se, že jste to ještě neviděli. New York z toho išel do kolien. Hej, zkusme to aj my. Poďme na to. Hej, trápte sa, máte čo robiť, lebo to chce dlhoročný tréning. A prúd vody nikdy nebude dosť silný, kým si nevymakáte svalstvo tak, že pery dokážete takto zašpúliť. Zvládli ste to na prvý šup?